Dobrý deň, volám sa Mata a dneska vám ukážem, ako funguje podpis z pohľadu protistrany. Ako hneď ste dostali e-mail od nejakej spoločnosti, že máte dokument k podpisu a klikli ste na tlačítko zobraziť dokument, tak sa vám zobrazí takáto krásna stránka. Následne musíte kliknúť na zobraziť dokument prečítať a prípadne, že je všetko v poriadku, tak kliknúť na tlačítko podepsať. Následne po zadaní SMS pinu tam máte tri možnosti. Buď tam môžete nechať vygenerovať nejaký text, môžete tam niečo nakresliť, alebo môžete tam nahrať naskenovaný podpis. Prípadne celý tento proces môžete presmerovať na váš telefón. Treba tam zadať mesto a potom tam niečo nakresliť. Následne klikneme na tlačítko vložiť podpis a máme to hotovo. Dokument sme úspešne podpísali, kópiu uzavreného dokumentu dostanete do mailu a prípadne môžete ešte vytvoriť účet.